jedna z tých kľúčových vecí, za ktorú sa nám v úvode naša konkurencia intenzívnym spôsobom vysmievala, bolo, že sme sa rozhodli spolupracovať so Slovenskou poštou. Hej. My sme teraz absolútne závislí na ľubovôli Orange, dá sa to tak povedať. Vytlačenie štvorky z trhu sú rádovo pre tých troch, čo by tu zostali, ročné úspory rádovo v stovkách miliónov, ktoré môžu vďaka tomu oni získať. Hej. Prečítaj si tisíce exkluzívnych článkov, získaj skvelé benefity a podpor správy, na ktorých záleží. Staň sa členom StarRada Premium klubu ešte dnes. Priatelia, vítajte v ďalšej časti Let's Talk Business. Moje meno je Adam a dnes vítam v našom štúdiu Started Up Juraja Ondriša, ktorý je predseda predstavenstva spoločnosti Svan, ktorý prevádzkuje mobilného operátora Štvorka. Pekný deň prajem. Ďakujem za pozvanie. My ďakujeme, že ste prišli k nám do štúdia StarRada, pretože túto tému sme ešte u nás v redakcii nemali. Je to zaujímavá téma, mnoho ľudí sa táto téma dotýka, pretože každý máme nejaký mobil, nejaký internet a podobne. A dnes sa budeme rozprávať o operátoroch, o tom, ako fungujú operátori, o biznise v telekomunikáciách. Takže povedzte mi na úvod, že ako taký malý operátor v úvodzovkách, malý, ako je Štvorka, alebo teda ako je Svan, ako dokážete na Slovensku sa predrať medzi tými veľkými hráčmi, ktorí už sú pomerne veľmi dobre známi a zakorenení u nás? Trošku vás opravím, že my v čase, keď sme sa rozhodovali, že či sa budeme uchádzať o tú mobilnú frekvenciu, tak sme boli najväčším alternatívnym operátorom. To znamená, od toho roku 2001, kedy sme začali pôsobiť na trhu, my sme postupne organicky aj akvizíciami narastli na to, že sme boli najväčší operátor alternatívny. Čiže to bol jeden z predpokladov na to, aby jeden z predpokladov toho, že uspejeme, bol ten, že veľkú časť toho, čo mobilný operátor potrebuje, my sme mali vybudovanú. Mali sme relatívne robustné technické oddelenie, ktoré sme museli doplniť. Mali sme v podstate vybudované celoslovenské siete, ktoré sú nutné na to, aby ste vedeli začať budovať mobilnú sieť. Čiže mali sme veľa predpokladov, z ktorých sme vychádzali, že máme základ a k tomu základu potrebujeme dodať nejaké komponenty na to, aby sme sa o tú licenciu mohli uchádzať. A prečo sa tá vec podarila? Istým spôsobom sa vytvorilo okno na tom mobilnom trhu a to okno spočívalo v tom, že gro tlaku alebo gro výnosov mobilných operátorov pred tým rokom 2013 aj niekoľko rokov potom bol z hlasu a z SMS-iek. Mm. A tu na dochádza, alebo pri hlase a SMS-kách dochádza k istej asymetrii, že väčší počet ľudí, alebo keď operátor vstupuje na trh, tak nemá žiadneho klienta a všetci klienti sú u niekoho iného, tak to znamená, že skoro každý hovor von vy platíte niekomu inému, ale málo inkasuje, keďže ich máte samých. U dát je tá situácia opačná, že keď máte klienta na dáta, tak všetky prostriedky, ktoré od toho klienta za tú službu získate, idú priamo vám. A my sme vstupovali na trh, keď nosnou časťou tržieb, na čo sa operátori orientovali, boli hlas a SMS. A dáta bol taký prívesok, ktorý fungoval popri tom. A my keďže sme si uvedomovali, že toto sa vysoko pravdepodobne do budúcnosti zmení, tak jedna z tých vecí, na ktorých sme teda my postavili toho mobilného operátora, bola tá, že zmeníme tú paradigmu. A od začiatku začneme tlačiť na to, aby ľudia mali úplný komfort v dátach, aj cenový. A aby naopak hlas a SMS-ky boli iba tá prídavná služba. Tým veľkým operátorom, ktorí tu existovali, to nejaký čas trvalo. Dali nám nejaký priestor raziť túto technológiu, kým ešte oni boli v tom starom svete. A to nám umožnilo zaujať tých ľudí, ktorí už cítili, že tie ponuky na dátach, ktoré od nich dostávajú, sú slabé a preto boli ochotní prejsť aj k novotvaru, ktorý tu nebol, ktorý nepoznali, ale vyskúšali to, keďže sme boli za prvé neviazaní. To znamená, vedeli, že pokiaľ k nám prejdú, tak im nehrozí viazanosť alebo že by museli zotrvať s niekým, koho služba im nevyhovuje. Ďalšia vec, ktorú sme spravili veľmi výrazným spôsobom, sme podsekli ceny. To znamená, dovtedy bola
cena niekde okolo 12-13 centov za minútu volania, my sme to sekli na 4 centy. A nehovoriac o dátach, ktoré sme teda znížili ešte výraznejším spôsobom, poskytli sme veľké balíky dát, ktorých cenovky u našej konkurencie boli možno že aj rádovo vyššie, ako boli u nás. Takže vy ste stavili na tie dáta, že to bude taký budúci trend? My sme stavili na dáta a plus sme potom stavili na to, že na to, aby ste sekli dole ceny, musíte urobiť niečo iné ako ostatní. Lebo vstupujete, my sme vstupovali na trh, keď bol plne penetrovaný, ak sa nemýlim, tak vtedy bola penetrácia mobilných služieb niekde na úrovni 120%. Čiže každý váš získaný klient je klient, koho niekomu zoberete. To je ďaleko zložitejšia situácia, ako keď vstupujete na neplne penetrovaný trh a máte ešte kohorty klientov, ktoré môžete získavať, ktoré od nikoho službu nemajú. Čiže každý náš klient bol predtým klientom niekoho iného, dá sa povedať. Takže o to je tá situácia zložitejšia. A ešte ste aj pod cenu tým pádom, aby ste tých klientov najskôr získali? Taktože, keby sme išli pod cenu, tak neexistujeme, lebo by to znamenalo, že nemáme ekonomické ospravedlnenie. Ale či sme išli pod cenu konkurencie? Áno, išli sme radikálne pod cenu konkurencie a ináč sa to nedá, aby ste toho retailového klienta zaujali, tak musíte dojsť s niečím, čo ho zdvihne z tej stoličky a donúti ho, aby ten zmenu tej služby, ktorú má u niekoho zakontrahovanú, aby ju zrealizoval. Čiže od začiatku nám bolo jasné, že pokiaľ nie sme schopní dodávať tie služby za výrazne lepších cien ako naša konkurencia, tak proste ten projekt nepoletí a nemáme šancu ho zrealizovať. Toto sa nám podarilo. A prečo sa nám to podarilo? Pretože sme istým spôsobom postavili na ruby aj celý model toho, ako mobilný operátor bol štandardným spôsobom postavený. Hej. A k tomu sa chcem aj opýtať, že vlastne aký je ten obchodný model operátorov a možno aj vášho teda operátora najmä. Pozrite sa na našich troch konkurentov a tam vidíte ten pattern vyblískané, krásne predajne v ačkových priestoroch nákupných centier. Tam začneme cez obrovské budžety, ktoré spendujú v reklame. Nie je to žiadnym tajomstvom, že telekomunikačný sektor je jeden z tých najväčších inzerentov. Vy to musíte možno tiež cítiť, lebo však ako subjekt, ktorý pracujete aj s reklamami, tak asi cítite, kto prispieva k vašim tržbám. Takže to je ďalší aspekt. No a my sme tieto veci postavili na hlavu. Jedna z tých kľúčových vecí, za ktorú sa nám v úvode naša konkurencia intenzívnym spôsobom vysmievala, bolo, že sme sa rozhodli spolupracovať so Slovenskou poštou. Hej? Uh-huh. Lebo keď sa pozrete na Slovenskú poštu a jej pobočku a pobočku našich konkurentov, je medzi tým relatívne veľký rozdiel. Nielen z pohľadu, ako vyzerajú, kde sa tie pošty nachádzajú, ale aj v tom, aký level servisu dokážete dostať na pošte a aký dokážete dostať, povedzme, v tej pobočke, kde sa vám niekto sadne si s vami, venuje sa vám, do detailu vám to vysvetlí, nastaví vám ten telefón. Čiže my sme začínali s bariérou, ale ktorú sme odstránili, lebo pošta sa ukázala, že bol to jeden z kľúčových prvkov, prečo štvorka je úspešná, lebo dokázala využiť low-costový kanál, ktorého výhoda je, že je všade. A tá infraštruktúra je všade. A keď my sme dorobili online-ové nástroje, také, že toho človeka sledujeme potom po kúpe tej SIM-karty a vieme ho online-tovo a cez call centrum znavigovať tak, aby si tie nastavenia, ktoré inde dostane priamo na predajni, aby sme ich urobili elektronicky, tak my sme tú obsluhu toho klienta dorobili elektronicky a tým pádom ako package sme sa priblížili to, čo oni sú schopní realizovať cez tie kamenné predajne. Hej. Odpovedou na to, že to bol správny model, máte jednu zo značiek našeho konkurenta, ktorá si hovorí, že to je digitálna značka, kde tiež tá obsluha je vytlačená do elektronického prostredia a je tým pádom lacná. Čiže je to správny krok, tá obsluha tých klientov, nielen u nás, vidíme to u bank, že banky vytlačajú ľudí z kamenných pobočiek a tlačia ich do online. Čiže my sme aj tento trend istým spôsobom spolu s poštou začali, lebo časť toho predajného procesu uskutočňujeme na pošte
ale veľkú časť toho zákazníckeho servisu potom dostávajú buď online, uh-huh, alebo cez call centrum. Čiže tým sme dokázali urobiť ozrutnú úsporu na nákladoch. Na nákladoch. Koľko stojí vybudovanie takej pobočky v priemere? Ja neviem, myslím si, že ranovanie takej siete, povedzme o 100 plus pobočkách po Slovensku v tých ačkových predajniach, to sú rádovo milióny. Dovolil by som povedať, že začína to určite desiatkami miliónov plus. Hej. Je verejne známe, keďže ten náš kontakt so Slovenskou poštou je verejne známy, čo za to platíme my a je to menej, teda výrazným spôsobom menej. Čiže je to jeden z momentov, kde my šetríme. Druhý moment, rozoberme si techniku. Bežne také oddelenia, ktoré má mobilný operátor, rátajú radov stovky zamestnancov. My sme mobilného operátora celého, ako je, postavili so 70 ľuďmi v tej prvej fáze. Ale aj vďaka tomu, že sme mali SVAN, fixný SVAN, ktorý veľkú časť tých kompetencií už dovtedy mal. Čiže aj tu tie inkrementálne náklady, ktoré s nami niesol ten projekt mobilného operátora, sme dokázali zredukovať, keďže veľká časť tých kompetencií už vo firme bola zaplatená v tom fixnom segmente. To isté sa týka operatívnych nákladov, keď rozbiehate mobilného operátora na zelenej lúke, nemáte ani jedného klienta, ale sieť musíte začať platiť, najmy musíte začať platiť. A všetky tieto aspekty sa vám narátajú do ročných desiatok miliónov nákladov, ktoré musíte niesť bez toho, aby ste mali voči tomu tržby. Hej. Z čoho ste to financovali? Tým, že my sme tieto veci mali vybudované, to je to, čo vám hovorím, že my sme sieť mali, mali sme veľkú časť ľudí, že my veľkú časť nákladov, ktorú ten mobilný operátor na začiatku pri rozbehu potrebu, my sme mali vykrytých tržbami z iných oblastí a dokázali sme to šerovať s tým projektom toho mobilného operátora. Hej. Takže aj vďaka tomu v tej relatívne veľmi nepriaznivej situácii my sme toho mobilného operátora dokázali rozbehnúť a to, že to nebol ľahký projekt, to ilustruje aj to, že O2, ktorá došla na ten trh v 2007, ak sa nemýlim, čiže dá sa povedať 6-7 rokov pred nami pri penetrácii 80%, reálne bola po 2 rokoch na úterák a Praha rozmýšľala o uzatvorení tohto slovenského projektu, lebo ten rozbeh, keďže oni začínali na nule, obrovské náklady. Niesol obrovské náklady a tie výsledky sa istým spôsobom nedostavovali v tom tempe, ako to bolo plánované. Čiže vašou výhodou bolo, že ste mali tú infraštruktúru vybudovanú a využili ste Slovenskú poštu vlastne namiesto kamenných prevádzok, ktoré konkurencia reálne má, musí do nich vynakladať veľké množstvo. Ja by som to zhrnul pod jeden message, že začali sme veľa vecí robiť úplne ináč ako naša konkurencia. Hej? Mm-hmm. Alebo ako robia štandardní operátori, lebo ano. Dá sa povedať, že všetci naši konkurenti sú súčasťou veľkých medzinárodných grup, ktoré patria medzi najväčších operátorov na svete a veľa vecí máte v takýchto grupách, by som povedal, kolajnice, idete po niečom, čo je štandard v rámci celej grupy a podľa toho sa pohybujete. A my, keďže sme subjekt, ktorý sme z tohto pomeru mali, ale o to sme viacej flexibilní, lebo vieme reagovať na tie príležitosti, ktoré sa vyskytujú relatívne flexibilne a vieme sa tomu prispôsobovať. Čiže dá sa povedať, že do veľkej miery sme zmenili model toho, ako ten mobilný operátor dokáže existovať a to bol jeden z dôvodov, prečo sa nám ten projekt podaril. Hoci ste to urobili tak, ako keby, že ste tie náklady museli niekde opäť dať vyššie, možno napríklad na ten marketing, lebo nie každý vedel, že teraz vieme si štvorku zobrať teda z pošty. To je ďalšia záležitosť, o ktorej sa môžeme venovať, že rádovo tie budžety našej konkurencie na marketing sú niekde na úrovni desiatok miliónov. U nás sú to rádovo milióny. Čiže my sme aj v tomto aspekte, čo sa týka nákladovo, úplne od nich ustrelení a riešime to ďaleko, by som povedal, úspornejšie. A to, prečo sa to dá, prečo napriek tomu teda rastieme a rastieme veľmi pekným tempom, je asi preto, že
to ústne podanie, že ľudia si veľmi často povedia, keď dojdú na niečo dobrého, tak to odporúčajú aj svojim ľuďom v okolí. Takže nám do veľkej miery pomáha aj to, že tá naša služba je natoľko výhodná v porovnaní s konkurenciou, že si to ľudia medzi sebou povedia. A to ja zase iba vďaka tomu, že sme dali tú cenu naozaj tak nízko, že v podstate vzniká tento prúd klientov, ktorí ústnym podaním vznikajú aj bez toho, aby bol nutný ten veľký marketing. Hoci hovoríme teda o raste, sami ste to teraz povedali, tak v rozhovore pre Trend ste zase hovorili, že hrozí zánik štvorky. Prečo ste dospeli k takýmto záverom? Lebo ten trh je vo vývoji. To, čo sme zabsolvovali za posledné obdobie, je, že vidíme, že naša konkurencia ako na začiatku neverila tomu, že ten projekt môže byť úspešný. Podľa toho sa aj správali. Hej. V čase si začali uvedomovať viacej riziko toho, že štvorka môže byť úspešná a začali robiť protiopatrenia, ktoré istým spôsobom mali spomalovať a niektoré musíme aj priznať, že logicky spomalujú ten rast, ktorý sme mali na začiatku. Čiže to sú aké opatrenia? Čo začali robiť? Tak Odvojka vymyslela nového operátora, kde skopírovala celé naše produktové portfólio a v podstate celý ten model toho, ako my sme uchopili ten mobilný trh, sa tam istým spôsobom zreplikoval. To znamená, urobili taký svoj low-costový, by som povedal, brand. No a to je napríklad jedno z tých opatrení. Dá sa povedať, že keď sledujete vývoj cien, tak tie ceny sa neudržujú, ten rozdiel, ktorý bol na začiatku, ktorý my sme stanovili, ten nie je rovnako veľký teraz. A tie ceny sa zbližujú. Hej. Logicky ani tá služba, ktorú my sme na začiatku dodávali, nie je tá istá, lebo na začiatku sme začínali so základňovkami pod 500 základňovek, teraz máme cez 1000 základňovek, budujeme 5G, takže aj náš servis sa zlepšuje. Hej. Ako oni sa nám približujú v cenovej hladine, my sa im približujeme kvalitou a infraštruktúrou tej služby, ktorú dodávame. Čiže toto je, ten vývoj nie je kamenný, on samozrejme sa v čase sa mení a mení sa či už po tej stránke cenovej, tak aj po stránke kvalite služby. A vaša otázka, že čo robíme s kvalitou služby, pre nás je kľúčové, aby sme sa ako operátor v strednodobom horizonte dostali do situácie, kedy si budeme vedieť vybudovať celú infraštruktúru vlastnú. Hej? Lebo ako je teda všeobecne známe, my čas siete, tú, ktorú nevieme zrealizovať na frekvencii jednej, ktorú máme k dispozícii, musíme realizovať prostredníctvom národného roamingu, ktorý kupujeme od našeho konkurenta, čo my chápeme ako nie je úplne optimálny stav. To vlastne prenajímate frekvenciu od konkurenta? V tomto prípade to není prenajom frekvencie, v tomto prípade to je prenajom služby. To znamená, vy ako náš klient štvorky, v istých častiach, povedzme v rurálnych oblastiach, dnes po technickej stránke používate službu Orange, aj keď dnes to nevidíte. Hej. To je po prechode na 4G, ktoré sme zrealizovali začiatkom tohto roka, klient už nevidí, či je v roamingu, čo predtým videl. Dneska už to nevidí, vidí to ako našu sieť. Aj napriek tomu teda, že už môžia viežať na infraštruktúre Orange. Keď hovoríme o takomto, že vyostrenom konkurenčnom boji, tak keď teda ste v úvodzovkách závislí v tých vidieckých oblastiach na konkurenčnom operátorovi, tak vidíte tam to napätie a ten boj, že vás nejakým spôsobom chce tlačiť dole, alebo teda, že prečo vás teda rovno nevypovie tu tie zmluvy a tým pádom by vás dokázalo úplne zničiť na tom vidieku, nie? Pozrite sa, toto je zložitá otázka a tam už začíname vstupovať niekde na teritorium, ktoré obsluhuje aj regulátor, ktorý má strážiť istú kvalitu toho prostredia, v ktorom všetci štyria podnikáme. Čiže regulačný úrad. A je to veľmi správna otázka, že prečo nám Orange poskytuje službu, keď sme jeho konkurent, ktorý istým spôsobom mu robíme zle. Tak tá odpoveď je jednoduchá. Keď sme
tá nie je jednoduchá, ona je zložitá, ale viem ju istým spôsobom ako vysvetliť, že my sme licenciu jednu získali s tým, že naša konkurencia je nám povinná poskytnúť národný roaming. Prečo sa to takto udialo? Dôvod bol na to jednoduchý, lebo pôvodne regulátor plánoval, že poskytne novému účastníkovi trhu, tomu štvrtému, balík frekvencií, ktorý mu umožní postaviť si celú vlastnú sieť. Keďže pre mňa z nevysvetliteľného dôvodu od tohoto zámeru ustúpil, teda pre mňa je vysvetliteľný, o tom sa môžeme baviť v ďalšej etape, že... Nejaký lobbying pravdepodobne? Môžeme sa o tom baviť. Ako je to téma, ktorá má viacero vysvetlení a ja nechám na každého, nech si urobí svoj vlastný záver. Hej. Takže prečo regulátor, ktorý 2 roky hovoril o tom, ako ide naštartovať štvrtého mobilného operátora, ako mu rezervuje čas frekvencií, čo je bežný regulačný štandard, lebo tretí operátor od dvojka nedostala jednu frekvenciu, dostala balík frekvencií, ktorý umožňuje vzniku. Hej. Keby sme sa dneska spýtali ľubovoľného regulátora v Európe, či môže existovať plnohodnotný operátor na jednej frekvencii, tak dostanete unisono odpoveď od každého jedného regulátora, že to nie je možné. Ten štandard je, že musíte mať frekvencie nad 1 GHz, umožňujúce vám pokrývať mestské oblasti alebo viacej zaludnené oblasti a plus musíte mať frekvencie pod 1 GHz, ktoré vám pomôžu pokrývať rurálne alebo vidiecké oblasti. A bez týchto dvoch komponentov môže vzniknúť iba operátor, ktorý stojí na jednej nohe. Hej. Preto regulátor v danej dobe urobil salto mortale, povedal, že ideme vytvoriť plnohodnotného operátora, z nevysvetliteľných dôvodov dal mu iba jednu frekvenciu potom. A na to, aby sa to po odbornej stránke dalo asi skonzumovať, toto salto mortale, tak povedal, že máte povinnosť dať mu národný roaming, aby vedel obsluhovať tie rurálne oblasti. Čiže my sme mali nejakú periódu, v ktorej bola povinnosť všetkých našich konkurentov, troch, nám národný roaming poskytovať. To, že sme bolo to, že menšie zlo pre nich. Logicky, lebo keď vám poskytuje niekto národný roaming, tak ste od neho závislí a vie tú situáciu moderovať. A tá situácia zmutovala tak, že my sme rok a pol ani jedného z nich ten národný roaming nevedeli dostať. Oni nám ho odmietli dať napriek tomu, že to mali v licenciách. Hej. Čo regulátor žiadal, že to musí vlastne byť. Čo musí byť. Bolo to tak zle spravené, ten tender pripravený, že oni po právnej stránke regulátor musel robiť ďalšie kroky, ktoré trvali rok a pol, než jedného z nich donútil, aby nám národný roaming začal poskytovať. Hej. No a potom samozrejme tá povinnosť skončila v nejakej dobe a potom prišla doba, kedy my sme za ten národný roaming platili relatívne veľmi vysokú sumu. Keď to poviem, keď to vyjadrím v nejakých iných termínoch, dá sa povedať, že sme boli najväčší, by som povedal, veľkoobchodný klient s tým objemom, ktoré sme platili tomu operátorovi. Takže v danej dobe vznikol dopyt na to, že aj ďalší, v tomto prípade to bol Orange a predtým to bol Telekom, ktorý nám to poskytoval, má záujem, aby sme tú službu brali nie od Telekomu, ale od Orange a vznikla aj s tým spôsobom súťaž. Takže my sme predlžili ten ďalší kontrakt v rámci súťaže, vybrali sme si pre nás lepšiu ponuku a začali sme realizovať na komerčnej báze národný roaming s Orange. To bolo neskôr. Hej. Dneska sme v etape, že národný roaming nám dvaja operátori odmietli poskytnúť. Dokonca by som povedal, že odmietli s nami o tom rokovať, čiže to je ešte vyšší level. Čiže nám zostalo iba rokovanie s Orangeom. Sme vďační za to, že nám Orange národný roaming poskytuje, ale... Keby to Orange neposkytol, ale... tak je hrozí reálny zánik? Tak zanikneme. Takže zanikneme. Dá sa čiže by ste aktuálne závisli na Orange? Čiže my sme teraz absolútne závislí na ľubovôli Orange, dá sa to tak povedať. A samozrejme postoja regulačného úradu k tejto téme. Hej. Ale to je veľmi zlá situácia na trhu. Keď to pozerám z toho biznisového pohľadu, že si závislí ako hráč na nejakom inom, dokonca konkurentovi. Bohužiaľ, toto je skutkový stav. Samozrejme, že keby sa veci diali, by som povedal,
tak, ako by sa mali diať, tak niekto bude skúmať, ako je možné, že nám dvaja naši konkurenti ponuku nedali a odmietli nám ju dať. Vy viete, aký je tam argument, prečo vám ju odmietli dať? My sme žiadne vysvetlenie nedostali, hej. Aké vysvetlenie by oni používali, to ja neviem, ale pre mňa je veľmi nepríjemné, že tá ponuka, ktorú sme dostali od Orange'u na predĺženie, bola výrazne horšia ako tá, ktorú sme mali vynegociovanú predtým. Inými slovami, naznačovalo mi to, že niekto si je vedomý toho, že to zhoršenie nebude mať vplyv na to, že tú zákazku stratí v úvodzovkách, keď to tak mám povedať. Hej. Nakoniec samozrejme, ale sme dospeli k tomu, že to, čo bolo dohodnuté s Orange'om a teraz sme to nedávno predlžovali znovu, je akceptovateľné pre obidve strany, takže ja zopakujem len, že som vďačný teda za to, že nám Orange ten národný roaming poskytuje, aj keď tá situácia, ako som pomenoval, je pre nás, a vy ste to sám zhodnotili, že to není optimálny setup. Je z toho nejaká cesta von, že teraz vždy, keď sa bude blížiť to obdobie, kedy budete musieť predlžovať tú dohodu s Orange'om, že teraz trpnete, ale je z toho nejaká cesta von, aby ste si to... Je z toho niekoľko ciest von. Okay. Hej. Jedna z ciest je, že ako najväčší wholesaleový klient budeme dostávať ponuky na predlženie národného roamingu od viacerých, čo chápem ako zdravé prostredie, v ktoré nedúfam, ale to je, teoreticky je to jedna z ciest. Druhá cesta, ktorú preferujem, je to, že štvorka dostane možnosť získať frekvencie aj pod 1 GHz a budeme mať kapacitu vybudovať si vlastnú sieť. Lebo ako náhle budeme mať kapacitu vybudovať si vlastnú sieť, nemáme sa na čo vyhovárať a je to už iba na nás. Hej. My tú vlastnú sieť vybudovať chceme a my sa o tie frekvencie uchádzame a to, čo sme sa bavili predtým, než sa zapli kamery o petícii, o tom, čo sa dialo minulý rok. To všetko súvisí s tým, že pre nás je to... Áno, vy ste iniciovali petíciu, ktorá mala upozorniť na to, že sa môže zdražovať, že sa budú zdražovať služby, ak sa neudržíte na trhu, takže vlastne to stále platí, lebo vy vlastne držíte to konkurenčné prostredie trošku nižšie, lebo vlastne vy tie ceny dávate mnoho nižšie ako konkurencia. Hej, pozrite sa, petícia to bola tá posledná vec, ku ktorej sme sa odhodlali, lebo sme mali pocit, že už inú možnosť nemáme na to, aby sme ten nepriaznivý vývoj zvrátili. Uh-huh. A ten chorý pattern toxický, ktorý sa nám tu opakuje od tej prvej aukcie, keď sme my frekvenciu získali, ten sa deje a je to absolútne čudné a môžeme sa baviť o tom, že aké vysvetlenia pre tento pattern existujú. Ten sa deje, už sa udial trikrát. Hej. A ten prebieha to asi... To je čo, že chorý pattern? Že ako ten pattern chorý je v tom, že regulátor, ktorý... Takto, že keby tu nebol regulátor, tak ten náš trh zmutuje. A diali by sa tu asi veci, ktoré by boli v každom prípade výsledkom by boli, že by boli proti zákaznícke. Ten regulátor je preto, aby tu strážil istú kvalitu toho prostredia. A keďže on rozdáva frekvencie, to je jedna z kľúčových vecí, ktorým to vie moderovať. Hej. Takže regulátor, ten toxický pattern, keď sa k tomu vrátim, ten spočíva v tom, že regulátor ako osoba odborne zdatná vždy istým spôsobom vysvetlí svoju politiku na najbližšie obdobie. To udial aj v prípade tej aukcie, kedy my sme tú frekvenciu získali, kde hovoril o tom, že chce štvrtého operátora, aby sa zvýšil konkurenčný boj a ide mu dať balík frekvencií. Hej? Čo je regulačne správne rozhodnutie a keď sa pozriete, ako sa deje príchod tretieho alebo štvrtého, vždy toho ďalšieho operátora na trhu v ľubovoľnej krajine v Európe, deje sa to podobne, že ten regulátor mu vytvorí podmienky. Hej. Dá mu iné ďalšie úľavy, ktoré my sme paradoxne tiež nedostali, o ktorých sa môžeme baviť. Čiže začne tým, že po regulačnej stránke správnym postupom povie, že ide postupovať. Prečo pár mesiacov, v našom prípade sa to stalo v lete 2013, a aukcia bola v decembri, otočí o 180 stupňov a povie, že rozmyslel som si to, z balíka frekvencií už bude iba jedna frekvencia. Uh-huh. Nebude to na 20 rokov, dáme tú frekvenciu iba na 13 rokov. Hej. Uh-huh. Prečo sa udeje takýto
takáto otočka o 180 stupňov. Tak už dlhodobo sa hovorí o Slovensku, že sme oligopol v tomto, v telekomunikáciách. Môžete to potvrdiť? Myslíte si to aj vy? Ja to dokončím, ten myšlienkový pochod, že prečo sa udeje takáto otočka o 180 stupňov a prečo napríklad vy alebo nikto o tom nepíše, prečo to nikoho nezdvihne zo stoličky a nepovie, no lebo väčšina ľudí tomu nerozumie. Nerozumia ani technicky, bohužiaľ to musím skonštatovať, ale nedávam to nikomu za vinu, lebo tá problematika je veľmi komplexná. Ani technicky orientovaní novinári nemajú navnímanú celý ten obraz toho, ako ten priemysel funguje. Je zopár, by som veľmi malá časť populácie, ktorá tomu rozumie, väčšinou sú to ľudia, ktorí sú zamestnaní u tých operátorov a robia u nich, ktorí vedia, čo dané regulačné opatrenie znamená. Hej? A keďže väčšinou to regulačné opatrenie je v prospech väčšiny, tak ho nikto negatívnym spôsobom nekomentuje. A keďže je väčšinou v prospech toho nového alebo toho malého, ktorý sa tam derie na ten trh, tak jeho hlas je väčšinou umlčaný. Hej? Čiže to je pattern, prečo si ja vysvetľujem, že napriek tomu, že to je otočka o 180 stupňov, napriek tomu, že to má totálne ako toxický charakter, to, čo sa udeje, tak nikto sa v tom nevrtá, nikoho to nezaujíma a preplávame cesto, ako keby sa to nestalo. Hej. A to, čo nás teda zdvihlo zo stoličky, je, že tento pattern sa nám tu už mal opakovať tretíkrát. Preto sme spustili petíciu, preto sme si dali tú robotu, že sme všetky argumenty zhrnuli na web a do detailu sme ich tam napísali, aby každý videl, teda, aký toxický ten proces je. Takže a vysvetlenia, že prečo sa toto deje, povedal som, že prečo sa to môže opakovať. Je to preto, že tá téma je tak sofistikovaná, že väčšina ľudí tomu nerozumie. A jeden argument z jednej strany môže byť rovnako validný aj z druhej strany, lebo ľudia si to nevedia zmaterializovať, čo to znamená. Hej. To je prvý aspekt. Druhý aspekt, že prečo to telekomunikačný úrad, napriek tomu teda, že sa tam menia vedenia, to znamená, to sú nie tie isté osoby, ktoré by opakovali tú istú chybu znovu. Dá sa povedať, že každá tá chyba ju realizoval po personálnej stránke niekto iný. Prečo sa to deje? Prečo nám v decembri roku 2022 telekomunikačný úrad prišiel s návrhom, že štvorka už sa konečne musí dostať k frekvenciám pod 1 GHz, aby dostala priestor na to vybudovať si infraštruktúru a stať sa nezávislou od svojej konkurencie. To je logické, lebo my keď sme závislí od našej konkurencie, tak nás to istým spôsobom limituje. Hej? Tak toto normálne vyhlásenie a po regulačnej stránke správne, prečo sa to potom za pár mesiacov otočilo k presnému opaku. Mám na to jedno vysvetlenie. Napríklad, že proti telekomunikačnému úradu, čo je relatívne kompaktné teleso, ja neviem, aby som netresol, ale podľa mňa sa to bude pohybovať niekde okolo 100 ľudí, stoja subjekty, ktoré sú x-násobne väčšie, nehovoriac o budžetoch, ktoré majú, nehovoriac o tímoch právnikov, ktoré vedia zaplatiť. Takže ak postavíte proti sebe subjekt, ktorý má, dá sa povedať, že nekonečné možnosti bojovať a jeden, ktorý je obmedzený, a náš regulačný úrad o tom hovorí, že my sme podkapacitní, nemáme prostriedky na to, aby sme niektoré činnosti vedeli vykonávať tak, ako by sa to patrilo. Ten Ivan Marta, ktorý je teraz šéfom toho úradu, ten pochádza z telekomunikačného prostredia, lebo robil dlhé roky riaditeľa odboru stratégie u najväčšieho operátora, tak ten presne dobre vie, že na to, aby sa bránil tomu, čo je na druhej strane, potrebuje mať minimálne podobné podmienky. Hej. To znamená rovnako veľké a silné týmy právnikov, ktoré niektoré veci ustoja. Hej. A teraz si predstavte, že sa na vás vrhnú traja, by som povedal, medzinárodní veľkí hráči so všetkými možnosťami, ktoré majú a vy ste proti tomu s tým budžetom ako regulátor, ktorý máte, tak teoreticky je to možnosť, že vás utlčú, aj keď vaša odborná predstava je iná. Hej. Že to je jedno vysvetlenie a potom sú tam ďalšie vysvetlenia, do ktorých ja už nechcem zabiehať. To nech skúma niekto iný. Hej.
prečo sa udeje otočka o 180 stupňov v krátkej dobe a prečo sa to už udialo tretíkrát za sebou. Takže priznávate, čo by tam mohol byť zo strany týchto konkurentov nejaký lobbying alebo teda nejaké... Tak to, že tam je lobbying, to nikto ani nepopiera. To, že vždy, keď predchádza... Teda... Čiže máte pocit, že sú tam nejaké praktiky, ktoré nesúvisia teda s nejakou legálnou činnosťou? Ja takto ďaleko zachádzať nebudem to komentovať. Na o to ste tu vy novinári, aby ste sa vo veciach hrabali, keď vás to zaujíma a zdajú sa vám byť niektoré veci čudné, hej. Na tomto celom čudné veci sú. Mne ako účastníkovi toho trhu, ja by som nechcel zachádzať ďalej, ako sa mi patrí, hej. Ja mám pocit, že v tejto chvíli by som mal ja zastať so svojou argumentáciou. Ako toto všetko ovplyvňuje spotrebiteľa? Povedali sme, že ľudí to vôbec nezaujíma. Takže prečo by ich to zaujímať malo? Ako tieto všetky rozhodnutia, tento konkurenčný boj ovplyvňuje konečného spotrebiteľa? No, ovplyvňuje ho do maximálnej miery. A je paradoxom, že ja nemusím hovoriť o mojej dojmológii a o mojich pocitoch. Ja stačí, keď budem vychádzať zo štúdie, ktorú pred prípravou tejto aukcie zrealizoval sám regulátor, kde hovorí o tom, že strata štvrtého hráča na trhu znamená, a sú to štatistiky pozbierané z Európy, znamená navýšenie spotrebiteľských cien od 22 do 27 alebo 28%, teraz si presne to nepamätám. Skoro o tretinu. Takže, a to sa udialo, či to sú není veci, ktoré by vychádzali, že by si ich niekto modeloval. To je iba prepočet toho, čo sa udialo v iných krajinách tých, ktorí došli o štvrtého hráča. Hej? Čiže toto je reálny stav, ktorý by samozrejme pravdepodobne nastal aj na Slovensku. Takže ak to prerátam, tak to sú rádovo 100 milióny, o ktoré by Slováci museli za tie služby, ktoré teraz platia, zaplatiť viacej. Hej? Ja som to už spomenul, že teda my máte dojem a pocit, že tu vzniká nejaký oligopol, alebo ako to často to tak vnímame, že je tu oligopolná situácia na trhu s rôznymi hráčmi. Ja budem teraz všeobecný, že oligopol je niečo, čo sa nevyskytuje v jednom priemysle. V každom jednom odvetví máte tendencie, že sa istým spôsobom vytvoria dohody, ktoré umožnia lepšie ekonomické fungovanie subjektov, ktoré na tých dohodách participujú. Hej. Čiže deje sa to univerzálne a bolo by čudné, teda, keby sa to nedialo v ktoromkoľvek priestore. Ale samozrejme, my tu máme na to inštitúty, ktoré takémuto pohybu majú zamedziť. To je protimonopolný úrad, to je v tomto prípade z časti aj regulátor, o ktorom hovoríme. Tí majú strážiť to, aby to prostredie bolo zdravé a keď vidia nejaké toxické paterny, tak by sa im mali venovať, mali by ich vyšetrovať. Robia to podľa vás dostatočne, alebo nie? To ja nebudem komentovať. To nech každý posúdi sám. Poďme ďalej. Spomenuli sme aj aukciu. Tá má byť počas budúceho roka, nevieme kedy. Približme divákov, čo to vôbec znamená, taká aukcia, a že budete vôbec v takej aukcii. Tak tam treba začať od piky, že mať... alebo vznik mobilného operátora je podmenený jedným základným faktom a to je vlastníctvo frekvencií, na ktorých sa dajú tie služby poskytovať. Čiže všetky ostatné podmienky, o ktorých sme z časti hovorili, ktoré sú nutné na to, aby ten operátor existoval, to sú veci, kde už není veľká bariéra na to, pokiaľ niekto má na to zdroje, má na to know-how, aby to zrealizoval. Ale vlastníctvo frekvencií je ultimátna záležitosť, bez ktorej sa mobilný operátor v podstate nedá postaviť. Dá sa postaviť virtuálny operátor, ale o tých teraz nehovoríme. Bavíme sa o plnoformátovom operátori, ktorý má vlastnú infraštruktúru. Čiže bez frekvencií sa postaviť operátor nedá. Hej. Teraz to, čo my dlhodobo formulujeme a komunikujeme, možno málo hlasno, ale robíme to s tým, aby sme boli počuť, je, že pokiaľ nedostaneme priestor na to, aby sme získali všetky frekvencie, teda potrebné na vznik operátora, tak nebudeme schopní z dlhodobého hľadiska ten konkurenčný boj ustať, až Slovensko o štvrtého operátora môže prísť. Hej. A je dlhodobo známe, že ako bola regulačná chyba urobená na začiatku, kde je veľmi logické, že niečo sa udialo, kedy ten regulátor od toho, čo je,
čo je axioma, že operátor sa dá postaviť iba s frekvenciami, ktoré sú vhodné na aj pokrytie rurálnych oblastí, aj mestských aglomerácií. My sme sa k tomu nedostali. Čiže už na začiatku bola spravená chyba. A táto chyba sa s nami ťahá cez všetky ďalšie aukcie, kde bolo možné kúpiť frekvenciu pod 1 GHz. Preto hovorím, že ten pattern sa opakuje. Hej. Takže vy si sľubujete od tej aukcie budúci rok čo? To isté? My si sľubujeme a dúfame od tej aukcie, že dostaneme... alebo takto, že operátori, ktorí nevlastnia spektrum pod 1 GHz, dostanú priestor na to, aby sa k tomu spektru dostali. Lebo tu je jedna ďalšia axioma, ktorú naša konkurencia veľmi rada používa, že máme rovnaký priestor zúčastniť sa tých aukcií ako oni a nech o tie frekvencie s našou konkurenciou bojujeme. Hej? Čo samozrejme pre väčšinu publika, ktorá tomu nerozumie, zdá sa byť ako férový normálny postup. Trh, akože normálny trh, však nech rozhodne trh, či na to majú alebo nemajú. Hej. Pravda je ale taká, že zakiaľ my máme niekde okolo 600 tisíc klientov a oni všetci majú nad 2 milióny klientov, dá sa povedať, že sú viac ako 3-krát väčší ako my, tak ich schopnosť kúpiť tú frekvenciu je 3-násobne vyššia ako naša. Inými slovami, pokiaľ regulátor si povie, že mňa tento súboj nezaujíma, teda nech sa to deje korektným spôsobom, nech si to teda rozdajú a kúpia tú frekvenciu, ten proces nemôže dopadnúť inač, iba tak, že frekvencie skúpia iba traja operátori. A teraz prečo to tak je? Lebo ja to vysvetlím, to je strašne dôležité, lebo za kúpou tej frekvencie nie je iba ten benefit, ktorý ten operátor z toho bude užívať, ale je aj ten benefit, že sa vie zbaviť svojho konkurenta. A ten má úplne inú cenovku. Hej. Vytlačenie štvorky z trhu sú rádovo pre tých troch, čo by tu zostali, ročné úspory rádovo v stovkách miliónov, ktoré môžu vďaka tomu oni získať. Hej. Čiže to, čo sa hráme, vytlačení štvorky je ďaleko viacej. A oni vedia, tí traja operátori, že pokiaľ sa im to podarí nás vytlačiť, aby sme sa nedostali k tým frekvenciám, tak je priestor na to, aby štvorka istým spôsobom bola buď moderovaná nimi, to znamená odkázaná na nich, alebo úplne vytlačená z trhu. A nám táto kvalita nevyhovuje. A my hovoríme, že na to je tu regulátor, aby sa tomuto venoval, aby toto vyriešil. He? A ste povedali ten argument, že vlastne je tam nepomer, že vy máte 600 tisíc zákazníkov, oni cez 2 milióny. A oni zase môžu povedať, že to je ich šikovnosť, že majú toľko zákazníkov. Ja súhlasím, že to je ich šikovnosť. Ona by to bola šikovnosť v prípade, keby sme mali rovnakú štartovaciu čiaru. Hej? Ale dobre vieme, že my sme... Tak to nikdy vlastne v tom konkurenčnom prostredí nikto nemá takú istú štartovaciu čiaru, keď prídete posledný úvodzok. Ten pohľad je jednoduchý. Ja to, čo robí moja konkurencia, keby som bol na ich mieste, oni robia legitímne to, čo je ich povinnosť. Ochraňovať si a chrániť si to, aby ich hospodárske výsledky čo boli čo najlepšie. Čiže ja nevyčítam nič tým tlakom, ktoré sú na nás vyvíjane našej konkurencii, lebo som empatický, majú svoje zadania, majú svojich akcionárov, tí vyžadujú od nich výsledky. Je to všetko v poriadku. Ten, ktorý má nahradiť, teda, to je regulátor, ktorý musí strážiť, že to prostredie sa vyvíja istým spôsobom. Ak regulátor systematicky niekoľko rokov hovorí, a začalo to našim vstupom, že chceme tu mať štvrtého operátora, tak musí robiť konzekventne aj kroky, ktoré tomu zodpovedajú. Hej? Ak ich nerobí, tak sa dá povedať, že to je chyba regulátora. V konečnom dôsledku to môže znamenať to, že my budeme žalovať štát, ak tá situácia bude vypukla a povieme, že nás niekto ako investora zaviedol, lebo my sme na ten trh vstúpili s nejakými očakávaniami, ktoré nám niekto dal a tie očakávania sú nie naplňané. A tá diskusia, ktorá je zložitá v priestore, kde ľudia tomu nerozumejú, na súde je jednoduchšia, lebo tam budú prizvaní experti, ktorí budú pomenovať, či jednotlivé kroky, ktoré boli vykonané, boli z našeho pohľadu očividne proti tomu štvrtému operátoru, alebo nie. Čiže, aby som ale teda povedal niečo aj pozitívneho,
Že napriek tomu teda, že ten vývoj bol veľmi negatívny v tom minulom období, tak regulátor z môjho pohľadu vykročil správnym smerom teraz, lebo rozhodol sa, že spojí aukcie, teda urobí jednu veľkú aukciu na frekvencie, ktoré všetky budú v tom najbližšom období k dispozícii a tým pádom tam bude frekvencia 800 a 900 MHz, čo sú dve frekvencie, ktoré sú pod 1 GHz, o ktorých hovoríme. To je jeden z tých závažných krokov. Ďalší závažný krok, ktorý teda zatiaľ prislúbil, že zobere si medzinárodne renomovanú firmu, ktorá nastaví pravidlá aukcie tak, aby zodpovedali tým politikám, ktorý regulátor hovorí. To znamená, chceme tu mať štyroch operátorov, chceme dosiahnuť konkurenciu na trhu. Ak sa toto udeje, tak ja si myslím, že není iná cesta, že ten nezávislý poradca príde s návrhmi, ktoré sú štandardné vo všetkých ostatných krajinách a sú tie, ktoré chcel paradoxne zrealizovať aj úrad v roku 2022, keď došiel s ideou, ako by to chcel spraviť. Hej. Takže bude to teraz na papieri, ako sa to má spraviť, a preto my sme optimistickí, že tá ďalšia aukcia by mala byť vypísaná tak, že bude férová je také slovo, že bude odborne správne nastavená pri predpoklade, že chceme mať štyroch operátorov, lebo musím otvorene povedať, že zrejme keby mal niekto ideu, že tu stačia traja operátori, tak tá aukcia bude nastavená úplne inač. Hej? Len niekto musí mať potom odvahu a povedať, že my toho štvrtého operátora nepotrebujeme, stačia nám tu aj traja. A keď tu štvrtý má byť, tak nech sa o tie frekvencie s tými tromi pobije. To je legitímna diskusia. Hej? Ale ako náhle regulátor systematicky vyhlasuje to, že štyria operátori sú potrební na udržanie konkurencie na trhu, čo si myslím ja, že by som povedal, keď to tak mám povedať, že lopata ľudovo, tak ten nezávislý, renomovaný poradca nemôže dať iné nástroje ako tie, ktoré sú pre tento prípad štandardné. A treba povedať aj B, že my sme urobili v tom minulom období, alebo teda keď sme boli negatívne nastavení voči tomu, ako je tá aukcia nastavená, preto všetko. My okrem toho teda, že sme teda urobili petíciu, ale to už bol... Petíciu sme urobili až potom, keď sme vystrieľali všetky ostatné možnosti. Čiže my sme argumentovali na úrovni regulátora, kde sme skončili s tým, že naše argumenty neboli vypočuté. Hej. Aká bola ich odpoveď oficiálna? Že prečo sa to tak nemohlo udiať? Zmenili sme svoj pohľad na to. OK. Čiže na to sa taká nedá... Taká subjektívna odpoveď vlastne. Na to sa nedá argumentovať, a potom boli aj nejaké vysvetlenia, ktoré nechcem... Toto bolo povedané na fóre, kde sedeli všetci operátori, tak si to môžem dovoliť teda povedať, že to bolo takto. Kontaktovali sme v danej dobe ministra, to bol minister Lančarič, ktorý na stretnutí, kde sme boli, povedal, že on dlhodobo prezentoval svoj názor o tom, že Slovensko štyroch operátorov neuživí, ale že v tomto prípade sa teda spolieha na odbornosť regulátora a nebude do toho zasahovať. Takže bolo jasné, že u ministra sa nedočkáme to podpory, keďže jeho dlhodobý názor je, že Slovensku stačia traja operátori. Podotýkam, že to bol minister, ktorý dovtedy robil šéfa najväčšieho mobilného operátora. Hej. Tak sme išli ďalej. Oslovili sme predsedu vlády, úradníckej vtedy, ktorého sme kontaktovali s tým, že tá situácia je neudržateľná, že keď sa to udeje tak, ako to je naplánované, tak Slovensko teda, alebo teda spoločná kasa občanov môže dojsť rádovo 100 milióny. A vychádzali sme z tej analýzy, ktorú urobil sám úrad, že v prípade, že dojde slovenského štvrtého operátora, ceny sa zvýhnú o 20 až 30 %. Ceny volaní, internetu a podobne. Všetkého, hej. Takže tá argumentácia vychádzala z odborných posudkov, ktoré urobil sám regulátor.
napriek tomu odozva, ktorú sme dostali nie v písomnej podobe, lebo v písomnej nám nikto neodpovedal, ale v offlineovej podobe bola, že vláda nebude zasahovať do by som povedal, odbornej oblasti, na ktorú je určený regulátor. Čiže aj tam nám bolo vysvetlené, že nám to nepomôže. A až následne na to sme urobili petíciu, kde sme si dali tú robotu, že sme spísali všetky argumenty, dodnes sú na webe, a keď niekto teda má záujem, čo by som sa čudoval, že by sa chcel v tom hrabať, okrem možno novinára, lebo je to taká masa informácií, ktorá je teda veľká, a kvôli tejto téme, neviem, kto by si to čítal, ale je to tam, každý si to môže pozrieť. Je to prístupné, takže my budeme v tomto ďalej pokračovať, lebo ten aspekt toho, že v čase, keď nám ľavicová vláda oznamuje to, že ide prepustiť 30% ľudí v štátnej správe, čo sa mne teda zdá byť ako Alenka v Ríši divov, keď to mám nazvať, takýto krok neočakávaný. Ja mu tlieskam, lebo si myslím, že je to signál toho, že nám asi tečie do bod ako krajine a treba robiť úspory škrty na každom fronte, lebo tá situácia krajiny sa dá zlepšiť dvomi spôsobmi. Buď máme nejaké rozvojové impulzy, ale tie sú dlhodobého charakteru, zatiaľ žiadne nevidíme, alebo potom úsporami, hej. Takže nič iného nám nemáme k dispozícii, ako robiť úspory. Tie úspory vieme robiť ale vtedy, ak sú udržateľné. To znamená, ak by sa zvyšovali dane, tak tí ľudia musia mať priestor na to, aby tie dane ich nepotopili, aby ich vedeli keď tak zaplatiť. Čiže štát by mal mať záujem o to, aby sa finančná situácia tých ľudí zlepšovala. Hej. A keď tu máme na stole jednu z tém, ktorá sa týka každého jedného občana, lebo skoro všetci majú mobilné služby, tak mal by byť záujem štátu v tom, aby v tomto segmente tie peňaženky občanov sa nestenšovali, ale aby zostali aspoň na tej úrovni, ako sú teraz. Čiže štát by mal mať záujem, ešte k tomu, keď má na to nástroje, má na to regulátora, aby tlačil na to, že tá konkurencia tu zostane. Prečo sa to nedialo predtým? Nech každý si povie svoje hypotézy. V každom prípade my urobíme všetko preto, aby sme aj v tejto etape politikov presvedčili, že ten konkurenčný boj, ktorý na trhu je, že dáva zmysel. A ako sme boli za ministrom, budeme sa pýtať aj vyššie a budeme vysvetľovať, prečo je to dôležité, aby Slovensko zachovalo toho štvrtého operátora. A vidíte cestu aj v tom, že by ste boli virtuálny operátor? Taktože. Pre nás to cesta nie je. Či je to cesta pre Slovensko, mať virtuálnych operátorov, ktoré budú konkurovať plnohodnotným operátorom. Viem si predstaviť taký setup, ale to by musel veľmi striktne a dobre fungovať regulátor, hej? Ak Slovensko chce mať pokoj s touto témou, tak musí nechať priestor tomu, aby vznikol štvrtý plnohodnotný operátor. A tým pádom je to prirodzene zabezpečené, lebo ten štvrtý operátor pri tom, ako bojuje o svoje miestečko na slnku, zabezpečí to, že tu je konkurencia a udeje sa to celé prirodzeným spôsobom. Všetky ostatné sú menej prirodzené, lebo virtuálny operátor vie prežiť iba vtedy, keď má nastavené podmienky ekonomické, ktoré mu to umožnia. To znamená, dostane tú službu od niektorého z existujúcich plných operátorov za takých podmienok, že to ekonomicky prežije. Hej? A toto prečo by niekto poskytoval službu tak, aby dovolil vzniku svojej konkurencie? Na to tu je regulátor, preto som povedal, že je to celé o regulátorovi. Hej? A ak chceme mať komfortnú situáciu, kde si povieme, že regulátor je dobrý, tak musí tu byť štvrtý plnohodnotný operátor na to, aby tá konkurencia bola udržaná. Poďme k tým praktickejším otázkam. Mnoho ľudí sa určite pýta, aj mňa sa pýtalo, že Adam, že keď budeš na tom rozhovore, spýtaj sa ich, že ako sa tvorí cenotvorba jednotlivých služieb. A ja mám pocit, že keď sa rozprávam s rôznymi ľuďmi, ktorí žijú v zahraničí, tak povedia, že ja platím za to volanie, za tie dáta o mnoho nižšiu sumu, a to som v zahraničí na západe často, ako na Slovensku. Čím to je? Vysvetli mi to. Máte nejaké vysvetlenie, že prečo niekde v niektorých krajinách sa za o mnoho menšie peniaze viem platiť neobmedzený internet a neobmedzené volanie? Viem to sa logicky, však dá sa to vysvetliť, všetko má svoje dôvody. Ten hlavný dôvod
ktorý teda hovorí o tom, aké ceny sa kde nachádzajú, je úroveň konkurenčného boja. Hej. Zoberte si susedov Čechov, ktorí majú troch operátorov. Keď pohľadáte trošku alebo pobrozujete po internete, tak zistíte, že tam boli veľké snahy regulačného operátora, teda regulátora pritiahnuť na trh štvrtého operátora, ktoré nedopadli dobre. Neviem, či náhodou nedopadli aj odchodom danej osoby, ktorá v danej dobe toho regulátora robila. Takže, no a pozrite sa, kde sú Češi s cenami, hej? Prečo úrad náš regulátor napíše, že keď sa zníži konkurencia a odíde jeden operátor, bude to mať vplyv na 20 alebo 30% zvýšenie ceny? Lebo to tak je, keď je nižšia konkurencia, sú vyššie ceny. To je jeden aspekt. Potom sú aspekty technického charakteru, že ak máte rovnú krajinu, povedzme, ja neviem, ako Holandsko, kde nemáte žiadne kopce, a máte hornatú krajinu, ako je Slovensko, náklady na vybudovanie siete a obsluhu povedzme plošne toho istého územia sú u nás ďaleko vyššie, lebo pokryť hornaté oblasti je ďaleko zložitejšie ako rovinaté. Vy máte skúsenosť 5G budovanie infraštruktúry? Ešte vám poviem ďalší aspekt, teda, keď ich mám všetky vymenovať. Nie je jedno, že či má krajina 100 miliónov obyvateľov alebo 5 miliónov obyvateľov, lebo tie kórové prvky, ktoré riadia celú sieť mobilnú, tie sú v podstate veľmi skoro podobné v jednej aj v druhej krajine. Ak náklady na kórové siete máte rozkladať pre 100 miliónov užívateľov, alebo ich máte rozkladať pre 5 miliónov užívateľov, tak zase to je väčšia porcia. Čiže sú isté prírodzené faktory, ktoré determinujú to, aká výška ceny je v jednotlivej krajine. Hej? A toto sú zhruba oni. Hej? Vy máte skúsenosť s budovaním 5G sietí, tak vieme tam pomenovať tie náklady na infraštruktúru, že aké sú? Sú to rádovo desiatky miliónov eur, ktoré treba na vybudovanie 5G infraštruktúry. A teraz zase by som zabiehal do detailov. Je iné, keď 5G, lebo 5G je buzzword, hej? Lenže keď to rozdrobíte na drobné, 5G vie ísť na frekvencii 800 MHz alebo pod 1 GHz, kde Slovensko pokriete, ja neviem, 400 základňovkami alebo 500 základňovkami, a vie ísť aj na frekvencii 3,6 MHz, na ktorej to budujeme my, kde by ste tých základňoviek na pokrytie celého Slovenska, čo je nerealizovateľné, museli použiť rádovo tisíce. Hej? Čiže aj to 5G treba rozlišovať, kto na akej frekvencii to pokrytie buduje. Na tých frekvenciách, ktoré sú vyššie a povedzme sú určené pre pokrytie miest, je logicky potrebujete väčšie investície vynaložiť. No keď sa ešte vrátim k tým cenám, tak je taká zaujímavosť a zaujímavá váš názor, že bola taká jedna štatistika Európskej únie, kde Slovensko dopadlo zle, že sme jedna z najdrahších krajín v kontexte volania dát. Neskôr tieto štatistiky nejako regulátor upravil a odrazu sme boli najlacnejšia krajina v Európe. Zachytili ste to takéto zvyšie? Zachytili. Ako je to možné, že najskôr sme najdrahší a potom sme najlacnejší? Je to jednoduché, že tá metodika, ako sa tie štatistiky vytvárajú, brala do úvahy, aké podmienky má gro ľudí na trhu. To znamená, aby som sa nemýlil, a to si môžete dozistiť, brala do úvahy cenovú úroveň u dvoch najväčších operátorov. Hej. A tá zmena, že zrazu sme na tom dobre, iba preto, že my tu máme štyroch, ktorí neboli v tej prvej analýze braní do úvahy, a tí dvaja, ktorí... To svedčí o tom, že tá konkurencia je potrebná. A na Slovensku je ten konkurenčný boj, dá sa povedať, že je maximálny, to vidíte. Hej. Kto to sleduje, tak toto sa spochybniť nedá. To znamená, keď sa do toho zarátame my a keď sa teraz zaráta povedzme to, čo robí radosť, tak je jasné, že tie cenové úrovne tlačíme pod európsky priemer a sú na dobrej úrovni. To znamená, z môjho pohľadu na Slovensku si ľudia vedia vybrať. Keď chcú mať cenovo efektívneho operátora, tak vedia si takého nájsť. Dneska je to možné. A dokonca není jeden, vedia si vyberať, ak mám byť spravodlivý. Ano.
Pán Ondrejš, posledná téma, a to je taká zaujímavá téma, NCZI a vy. Je tam taký menší spor, ja som si overoval informácie aj v NCZI. Oni tvrdia, že evidujú voči vašej spoločnosti pohľadávku viac ako 3,6 milióna eur. Vy zase tvrdíte, že NCZI dlhuje vám tieto finančné prostriedky, dokonca, že už to je okolo 7 miliónov eur. Takže je tu nejaký konflikt medzi štátom, teda na NCZI a vami. Prečo oni tvrdia, že im dlžíte 3,6 milióna eur a prečo vy tvrdíte, že vlastne oni vám dlžia ešte vlastne aj raz toľko? Čo sa tam deje? Ja musím povedať, že mne je táto téma nepríjemná, ani nepatrí úplne do mojej kompetencie, lebo ja sa, čo sa týka firmy, starám o segment zákaznícky, to znamená koncových klientov, nie biznisový segment, keď to tak mám povedať, alebo public, do ktorého by spadal aj tento prípad, ale po povrchu poznám tento príbeh a keď to mám vyjadriť, tak je odporný, hej, je odporný. A z môjho pohľadu si zaslúži odsúdenie. A neviem, či vôbec mám chuť hovoriť detaily toho. Možno, že by som najradšej povedal, že však je to na súdoch a súdy ukážu. Súdy, hej? A súdy rozhodnú a nastavia každému zrkadlo. Hej? Takže, ale v skratke, keď to mám teda popísať, my sme s niekým podpísali v dobrej viere zmluvu. Tú zmluvu sme x rokov naplňali a dostávali sme za ňu normálnym spôsobom zaplatené za tie služby, ktoré sme dodávali a niekto sa v dobe X rozhodol, že sa mu tá zmluva nepáči a prestal tú zmluvu plniť. V NCZI? V NCZI. Prestali nám chodiť platby, tak my sme argumentovali, riešili sme to vyše roka s tým, že sme sa snažili nájsť nejakú zmierlivú situáciu. Navrhovali sme spôsoby, ako to vyriešiť, ale keďže sme klopali na zatvorené dvere a ničomu sme nedospeli, tak sme podali na NCZI žalobu na súd, aby to teda rozhodol tento súd spor. No a následne na to, keďže tá situácia už bola neudržateľná, už sa nedalo s prepáčením to smradlavé zakryť pod koberec, lebo to už smrdelo tak intenzívne, tak museli urobiť nejaký krok aj na NCZI a spravili to, za čo považujem teda za extrémnu hanbu, že oni svojho dodávateľa povedali, že my im dlžíme prostriedky. Ako to spravili, tento konštrukt, povedali, že tá zmluva je od začiatku neplatná a že my máme vrátiť plnenia. Hej? Je to tak nezodpovedné konanie, že tí ľudia ako keby si nedorátali to, že keby sme my naplnili to, čo nám ponúkajú, tak stiahneme zariadenia, vďaka ktorým funguje e-health z trhu a skolabovalo by poskytovanie zdravotnej starostlivosti, lebo lekári by sa nevedeli dostať do centrálneho systému. To sú tie služby, ktoré vy im dávate. To sú tie služby, ktoré sú poskytované na tých našich zariadeniach. Hej. Takže ako je to zvrhlé a my uvažujeme o tom, že či nedáme aj nejaké trestné oznámenia, alebo tie zlyhania, ktoré tie manažmenty urobili, sú takého charakteru, že by si to zasluhovalo možno vystreliť nejaké trestné oznámenie. Tak budeme to pozorne sledovať, čo sa udeje aj tu. A čo je teda pre mňa teda veľmi bolestivé je, že toto není vec, ktorá zostáva na úrovni dvoch inštitúcií, ktoré si vysvetľujú rôzne chápanie situácie, ale bohužiaľ my sme označovaní za neplatiča, lebo sme v nejakom registri. Ale to tam svieti. A nás to penalizuje na úrovni, ktorá s tým nič nemá spoločného, že my máme nejaký spor. Hej. Keby sa to udržalo v tej úrovni, kde to malo byť, že to je úroveň NCZI na nás, máme na to iné pohľady a súdy to rozhodnú, je to iná rovina. My sme sa ocitli v registri, ktorý z nás ako z operátora robí neplatiča voči štátu. A nehovorím, stále platí to, že vlastne ako evidovaný, že dlžník teraz nemôžete ísť do verejného obstarávania, ale do tej aukcie vás pustia? Že toto som až nezachytil, že by to bolo takéto drastické. Ale mňa už štve to, že sme vedení ako neplatiť v takto zdeformovanom príbehu a že nie sú tam ani mechanizmy, ako sa z tohto vymaniť. Hej. To znamená, ten register je tak zle postavený, že ani tam nemôže byť nejak dovysvetlené, že toto je sporný príbeh a nemôžeme vyhlásiť, že to tak je. Hej. Tak rozhodnú zjavne súdy, budeme to sledovať. Pán Ondrejš, ďakujem pekne za rozhovor. Ďakujem za pozvanie. Toto bol Let's Talk Business, uvidíme sa v ďalších častiach. Ahojte, čaute.